Viete, koľkí vaši priatelia okolo vás ešte nepoznajú Pána Boha. Nevedia o tom, že On je nie náboženstvo, ale že je osoba, ktorá ťa miluje a miluje každého z nás a túži, aby každý z nich mohol tráviť celú večnosť. Túži, aby každý vedel, že zomrel za naše hriechy a my sme nemuseli byť za to súdení. Tak pieseň, ktorú budeme spievať, taká celkom stará už, ale hovorí: žehnám život a hojnosť, pokoj a radosť nad každým z nás do všetkých chvíľ, splnenú nádej, cieľ a skvelú budúcnosť, svetlo do tmy a nech máš dosť síl, nech vieš milovať a odpúšťať, s čistým srdcom kráčať, uzdravený na duši a na tele od tvojich rán. A keď ju budeme spievať, my vám chceme žehnať z podia, vy môžete žehnať nám, ale zároveň by som bol rád, aby ste rozmýšľali o svojich blízkych, o svojich najlepších priateľov, o priateľoch alebo ľuďoch, ktorých sa nikto nestará a žehnali im do života presne tieto veci. Život a hojnosť, pokoj a radosť, všetko, čo je treba. Možno ľuďom na vašej ulici, vo vašej bytovke, okolo vás, tu v Čechách, na Morave, všade. Nech Pán Boh dá, že budeme ľudia, ktorí žehnajú. Takže bude to naša modlitba teraz, dobre? Pridáte sa, potom tam bude taký refrén: nech ťa žehná Pán, nech ťa chráni Pán a nech rozjasni svoju tvár nad tebou. Tak toto môžete potom prehlasovať, ktokoľvek vám príde do srdca a žehnať a prijať mu to najlepšie, čo len sa môže udiať.